Vidíte, dostal som ich pod tlak. Vím kam, ale... No, ja som to hovoril. Zlobím mi ruku ešte. Tak ale. Ja mám dobre regieny. Ja to udám tu od Londonu. Môžeme? Poď. Jo, poď. Jo, poď. Poď. Môžeme? Jo. Je to na kamere, Mário, neviem, či by si sa tešil. Jo, áno. Počkaj, ja som to tak chcel? Ale však, okej. Môžeme? Jo. Ježiš! Reklamná prestávka. Počítal som, vieš, že... Ja som chcel strašne delikátny záber urobiť, vieš, na to pripočítanie. Ty si mi to súhlasil. Ready? Jo. 500, 600 a plus výdelky, nadčasy, víkendy sú na tavre 600, znamená, že 700 netto, 800, znamená 600 brutto. Bez všetkých. Od nás ušetrí.
Fajn, so. Mohol si si, jo. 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 Áno. Ďakujem za uznanie opýtaného človeka. Môžeš. Bude. 25. Jo. Je to 2-0. Hej. Čo? Ja ho šom ich zdeptame. Kopni ho pod stolom. Poď, poď. To pôjde. On na trojku. Prečo? Tak lebo on strieľal. Však ale už dvakrát si nahral medzi tými. A posledného, je to tak? Jo? Jo. Šolanko. Záber. Spojka a záber. Áno. Ja sa strašne teším na tú pizzu, kde je tá Laura? Jo? Vyhadzuje kvety z kvetináča. Aj to. Kvetináča hlavne. Vázičky. Že to bude bez vzduchu. Čo sme sa? sa to učili. Aj 2-0 vyhrávajú. Jo? Jo. Ale chcel vyskúšať takýto dynamický záber. Môžeme? Jo. Daj produkt.
Brzuch sa má sobie, My hráme minimálne v finále. A Kuba už v strese. bol by si to napínavý. To je taký stres. To je že nový skill. To je niečo úplne iné. Mario. Máš to na 10 chcel. Neskutočný, čo ti je? Tvoj učiteľ. To sa páči, ako pajby ani raz nepretočil pre istotu. Presne. Ja len na toto čakám celý čas do piče. A ja? Len odtedy to točí. Len proste on si uvedomuje, že to je na piču, tak to nerobí. Môžeš? Jediná osoba, ktorá ti píše. Tak buď Super Mario a
klasiku G. Ready? Jo. Áno, Minimálne to hodinu času viac. ale to si nedáva. No, ani to si teda povie, že... Záverný 2. Jo, Mário je pohlasovaný. Áno. Matchball? Jo. Jo. Tam tajemník som vám ťažšie, jak Gabo je dozadu. Laura, keď teraz dám mám pizzu. Gabov tým tradoval. Ale jakú ja zvolím. Jakú ja zvolím. Poď. Počuj, a nešla by si kredil zahrať s nami? Ty kokoti pojebaný, som došla o peniaze teraz. Nevadí. Došla som o peniaze. Ty sa verla.